Tak, že je zdravý, ja vím, komentář, že mám pár tedy zupa flashunga, ty vole, po ďalších dvoch mesiacoch. Ospravedlňujem sa veľmi, je to druhý midboj tento rok a to je už polka mája. Normálne mi zase ma zle, taký som flákač, ale nevadí, dáme si ďalšie pár midboja. Ubehlo to jak nižšie dva mesiace. A neviem, kedy to ubehlo. Ja som už aj zabudol, kde sme skončili. Tuším pri Rapture, alebo už nezme ešte na Diende. Diende ešte nie, dáme si Rapturu. Ktorú neviem, kedy dokončím, ale ako dokonca roka snáď, hej. Poje sa na to všetko na... Počkaj, to sme nejaký dobrý, ne? To sme nejaký dobrý, počkaj, dáme si Fakáč World. Ježiš, nie, my musíme mať ďalšie dva levely na plusko, lamp a 14. No som zvedavý, čo sme toto nechali po sebe minulý rok, čo som to nepr... Ježiš, nie, ne. Ty, jak som ja nemal rád tento level, ak si starý divák z midboja, tak si pamätáš, že to som prechádzal ešte na starom notebooku. Čo to sekalo celé? Ja som, mne to nereagovalo niekedy, vôbec mi to nereagovalo. Tu som furt padal, toto je strašne zlý level. Normálne ja som na to už aj zabudol. Toto je najväčšie zlo midbojový, ja viem prečo to nemám na plusko. Lebo to som bol rád, že som nejako dal vôbec. Prečo toto znova? Tak sa mi nechce do toho. Ježiš, tie červy sprosté tam. On treba nejak retardovať načasovať. Aby víš, že ne, to nestíhaš proste. Prečo toto musím ja? Ja je tak z toho zle z tohto levela. Ja som sa tak vytešoval, keď som toto prešiel, že som nám ukážku doma z toho party, jak som to prešiel. A pozeraj sa na to, aká to má radosť. Toto bude na dlho, takéto skákačky, to je pivková slabina, jak celý midboy. Ne! O oh, bože. Synovite. Už to prechádza 20 minút skoro. Ne! Ne! Poď! Poď! Midboy! Áno! Aleluja! Pozeraj sa na to, idem dobre, a teraz že ban, a to netrafím. To je alebo pozeraj, trafím to a ne... Oh, ja sa odrazil, ja som sa odrazil, že prvýkrát sa mi stalo, že som sa normálne odtiaľ odrazil. Lebo vždy sme to zosucho dole, jak sprosté, ja tam nedám tento level. Toto na apusku nedám. Presne toto o tom hovorím. Asi desiatýkrát robím to isté. Nezachytí, on sa nám proste nenalepí, ten retard. No poď, teraz krásne, teraz krásne, teraz krásne, počkaj. No, a ešte sem, krásne, teraz čo? Teraz čo, prečo ta... Ježiš, toto je ten timing, to je taký vadný. A najväčšie k tomuto všetkému, som to 2 mesiace nehral, takže som úplne mimo z tohto. Ja tady ovládam, kde mi poradím tento kus masa sprostý. No teraz poďme krásne. Bum, bum, bam. A čo si, prečo sa tam... Ja nechápem, prečo sa tam retard neodlepí. Prečo sa neodlepíš? No, áno. Čo si, to čo som dal? To čo som dal? Ty vole, zemrem. To som nejak veľmi zvláštne skočil a doma... Krásne... Výborne, toto má nádhera. Pozeraj sa, tam dáme replay normálne. To som skočil jak úplný pán. Bam, bam a šup, šup. A som tam, takto sa prechádza. 15 sekúnd, úplne nádherne ešte. Jedna pluska, môžeme za... Tak toto je, očka, toto je... Tento si pamätám. To si pamätám, to nerob mi už toto. To je zhnitá ryba, ja vím, toto presne si pamätám. To treba tu nejak skočiť takto inteligentne veľmi. Že bam, To treba takto sa orientovať podľa oblakov a presne tam na tú plošinu. Takto, presne takto, a pozeraj sa, nie, máme to krásne, zober kľúča, však zober, kľúča musíš zobrať, ty retard. Ale už to mám vymastrované, pozeraj sa, skok na pána úplne, už vím, jak, hovorím, že vy, že vím, jak pozera na to, bam, bam, zoberieš teraz kľúča, krásne, a ideš takto sem, a to sa, tento sa na to už neprejsť takto nejako, to si pamätám, tento som pozeral, že sa dá prejsť nejak takto úplne, krásne to obídeš celé, že sa vysereš na tie kľúče sprosté. A no je to proste, takto dojdeš, sem hore, bam, vyskočíš. A takto ideš, či to nejde takto? Že by to bol iný level, ale zase mi, že tento to bol. Áno, áno, takto to treba. Som na to prišiel, počkáš, kto preskáčeš, preskáčeš a toto iba treba, toto treba trafiť a máš to. Bez kľúč, čo si, presne toto, bez kľúča, sereš na kľúče, proste ideš. Krásne za pár sekúnd, máme tam krásne A+. A poďme rovno na Fakášové levely. Tak sme krásne obísť úplne na parádu. Dáme si 13. Fakáš svet. A poďme, dneska aspoň 5 levelov by sa mohli dať. Hello of Files. Milión pod na to do keľu. Moji dva najväčšie priatelia, my sme sa plošili a cirkulári. Ďakujem veľmi pekne, tvorcovia hry. Ste výborní, teším sa s vami. To asi jak mám trafiť cesto? To mi povedz, ja mám problém a normálne to prejsť akože bez tých cirkulárok. A ty mi tam sereš si cirkuláre, díky. To musím dať malý skok so speedom.
troške maličký so speedom a preskočiť až tak, to už to vidím, už to vidím. Že mám takýto, takýto, takýto maličký. No a tak ešte kúsok väčšie mám to. No presne to, mám to, čo si, ja to dám toto. No, bam, čo si, áno, krásne, čo ja som na začiatku. Ježi. No poď, super B-boy. Super B-boy si ide a zase zemíra. Pričervík, jo, krásne, ja sa, to je taká radosť. No, bum, čo si, ešte, čo, tam je cirko, čo je, to čo je. Ty si retardo, jak mám toto asi spraviť? No, druhý pokus, second chance. Čo si a prečo tie zastávate cirkuláre? Toto sa mi sem tak hodí, presne. Už mám dobré nervy na pana Midboya teraz. Toto je taký debilný level, že mi je zle z neho. Toto kto vymýšľa tie veľa cirkuláre a minúte plošiny, počkaj. Toto je také, ja mám také nervy na toto už, také nervy. Idz head niekam, cerem vás strašne. No, prosím ťa, chlapče, bože. Ja sa tu snažím jak troll, idem hore. A potom sa rozbíja tých sprostých, tam ešte niečo bude hore a mňa porazí z toho. No, prosím ťa, retard, no poď, čo si ja, to je... Toto je úplne easy časť, a toto čo je? Čo si ja mám robiť akože, nevíš? Čo mám ja robiť tam? Čo? Povedz mi. Prezraď mi, prosím ťa. No, však čo si? Ideš sem? No, teraz, čo? Toto je cirkulárové peklo, ti hovorím. Cirkulárové peklo normálne. Ja, že si dneska dáme pohodičku, sa oprem tu. Midboy tričku s gamepadíkom. Pekne, krásne. Ďakujem. No, po teraz. Hop, no, čo si? A tam je zastá tá cirkulár. Fuck, jak to mám toto prejsť? To som polka levela, ale... Ja som polka, až mám problém, to je zle. Doteraz nebol asi takýto hnusný level nikdy. Takýto hnusák, úplne hnusný level je zle z neho. Asi nepokýbel, alebo čo je normálne... Grcá z neho, normálne také zelené na pozadie. No, čo si na druhom som bol už? No, čo si, už to dávam, jak nič. Pozeraj. Čože, počkaj, tam musím byť úplne kľudný. Tam je cieľom byť úplne kľudný. Jak sa nasereš, tak to čo si dal? To čo si dal, Midboy? To čo ti dávaš? Teraz to dáme spolu? Co si a prečo? No výborne. Výborne, áno, teraz bum. Čo si dá? Dobre. OK, poď, však Midboy, poď, čak, poď sa pozerať so mnou. Čo tam ležíš, ty vole, na stole, exposty? No a teraz krásne, bam, a musíš hop, a teraz hop, krásne, a teraz, čo si, ty retard, nie, zle z teba. Ty vole, keby vám to ukázalo pokusy a v geodeši, tak už to asi 400. Však tu, ja tu furt zemím na mňa taký retard. Pozeraj sa na to, ja to neviem proste, úplne už pri cieli, aj takto dofailím, je to možné toto vôbec? Teraz pozeraj, ak idem, pozeraj, toto je víťazný, toto je on. Toto teraz cítim. Teraz cítim, pozeraj na to. Čo? No, prosím, poď sa ku mne. Bože, ty si retard, mne tak zase tohto veľa. Poďme ďalší, čo je toto, čo je? Dúfam, že to nebude tá sprostá černobylská ryba, lebo mňa porazí. Kľud, pohoda, no čo, toto čo je ale? A teraz čo mám s tým ja robiť? Dobre, výborne, dobre, krásne. Toto, ja nezačal, keď sa nalepím na stenu. Sa už neodlepím od nej, vidíš to. To musím nejak profi takto, že nemôžeš sa nalepiť na tú stenu. Jak sa nalepíš, tak zemreš. O to čo dal? On prešiel z testo. Dobre, pohoda, dobre. A ide ryba sprostá. It's head. Ideme, krásne, dobre. Výborne, podskoč. Ešte kúsek. Ryba preč. Ryba, nesrte ma. Choďte preč. Chod domov, choď preč odo mňa. Nie. Není ich tam nejak veľa tých ryb, ty vole? To kde sme? My sme asi v akvárku, alebo čo? Same černobylské ryby. No pekne, krásne. Neotravuj, choď preč, rybička, sa zastavilo. Ja som sa zastavil. Tieto levely s rybami ja proste milujem. To je taká radosť hrať. Však kašli na tú rybu a proste choď. Ty vole, ja normálne som zúfalý. Ja niekoľkrát som už umrel. Buď umrel na začiatku, alebo ma zabijú tieto sprosté ryby. Ja som sa tam hore aj nedostal za neviem koľko pokusov. Normálne mi je už zle z tohto Midboya. To čo sú za levely, takéto to neboli.
Ja neviem, čo som vyšiel z formy, alebo čo. Alebo už sú také retardované levely, ale to proste už nedávam. Ja túto ži nechám takto doľava. Nech tam ostane, on tam teraz ostane. Nejde zatiaľ, proste ostal tam. A táto druhá ťa otravuje furt, až kým nezemreš, pozeraj sa. Pôjde za tebou až do tvojej smrti. Zobraješ, počkaj, nemôžeš, teraz zobereš rýchlo. A teraz čo? Furt bude obťažovať, pozeraj, furt obťažuje. Počkaj, tu som ešte nebol. Tu som ešte, čo si? Ha! Prečo toto musím hrať? No it's, kašlem na teba ryba. Kašlem na teba ryba, hnusná. Kašlem ja na teba, pome. Teraz, Nie, normálne už zle z tohto. Teraz rozmýšľať, to sa nejak okašľať proste, že... Tuto, to, tam asi ne, že? Že by som to vyšplhal. Asi ne. Takže ja musím zvárať kľúč. Musím sa vrátiť za cestie ryby. Musím ísť hore, cestu sol. A prejsť potom cez tie mostiky. Tak toto keď dám, tak ja už vážne nevím. No, krásne. Krásne, výborne. Počkaj, nechodcem. Nechodcem, ryba hnusná. Nechodcem, nechodcem. Vôbec... Asi 200 pokusov sa dostanem niekam ďalej. A ona ma tam zabije! Čo si? Ja som zbavil tej ryby! Ja som sa zbavil, počkaj! Už ma to... No, poď krásne, počkaj! Nechaj ma! Nechaj ma prosím žiť! Nechaj ma prosím! Ja to sem pre... Ja... Nechal som ich obidve hore! Kľud! Kľud, pohoda. Nechaj sa zabiť. Nenechaj sa hlavne, pohoda. Ona zaspala? Počkaj, čo si, kľud. Teraz kľud. Áno. Čo ti dáva? Bože, toto bolo strašné, mne normálne zle. Toto bol strašne hnusný level, mne normálne zle, už stačilo mi asi. Toto čo bol za level. Áno! Sme to dali jak páni Midboyi, výborne ľudia! Dneska mi stačilo, pretože toto bol zabijak. Máme to za sebou krásne, šikovní sme. Ak sa páči, akýme zeračky, dáme nejaké ďalšie pár, zase neviem kedy. Sa mi do tohto bude chceť, lebo to bolo strašné vlačo. Ale teším sa, že sme to dali. Výborné ľudia. Majte pekné ľudia zvaní. Bože, to čo bolo toto? Čo to bolo? Kto to vymýšľal? Už ma aj vnevať mi ostáva dať, lebo toto je strašné. To je proste celé zle. Zabudol som ešte na pokusy, počkaj. 6120. To ti aj neukazujem radšej. Už som dal F9, prepáč ako.